Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Údolie zdrojov. Zlatá roklina, strieborná priehlbeň a bronzová kotlina. Riad dedinčanov tak, aby nazbierali vzácny kov z týchto na zdroje bohatých údolí. Ciele vyzberajú všetky mince, ľudia musia prežiť. Prikáž vidiečanom, aby zbierali mince iba vo svojom údolí. Tento vidiečan. V tejto časti, druhý vidiečan. V tejto a posledný túto hore. Odfiltruj mince podľa ich hodnoty tak, aby vidiečania zbierali iba zo svojich špeciálnych polí. Takže táto lekcia bude o filtrovaní. A filtrovanie je proces, pri ktorom sa určité prvky zachovávajú a určité odstraňujú. V tejto úrovni musí hrdina filtrovať mince podľa ich hodnoty do príslušných polí, ktoré potom odovzdá jednotlivým dedinčanom. Na riadku 6 sa začína definícia funkcie na riadenie vidiečana s dvomi parametrami. S príslušným vidiečanom a príslušným polom, z ktorého má ten vidiečan zbierať mince. A máme poslať vidiečania pre prvú mincu z jeho pola. Takže mu prikážeme. Komu prikážeme? Vidiečanovi. Prikážeme mu presun na prvý prvok jeho pola, na jeho pozíciu. To máme pole. Pomocou indexu 0 sa dostaneme ku prvému prvku pola a využijeme vlastnosť pozícia. Tu si nájdeme pole všetkých priateľov a tých vidiečanov si rozdelíme. Toto je vlastne objekt. Objekt, ktorý bude mať tri vlastnosti. Zlato, to bude obsahovať priateľa s indexom 0. Striebro bude obsahovať priateľa s indexom 1 a meď alebo bronz, pretože tie mince sú bronzové. Bronz by bol presnejší názov. Tak tá meď bude obsahovať priateľa s indexom 2. V cykle while true budeme hľadať predmety a pripravíme si tri prázdne polia. Pole zlatých mincí, strieborných mincí a bronzových mincí. Tu už je to v poriadku. Bronz a meď nie idú celkom dokopy. Prejdeme si polom tých predmetov a ak hodnota toho predmetu bude 3, tak vieme, že je to zlatá minca a vtedy ten predmet pridáme do toho pola zlatých mincí pomocou metódy append. Ak hodnota mince môžeme použiť aj inak, ak hodnota mince sa bude rovnať 2, to znamená, že to bude strieborná minca, tak tú mincu vložíme do tohto pola. Do pola strieborných mincí pomocou tej istej metódy. No a ak to nebude ani zlatá minca, ani strieborná, tak to už môže byť jedine bronzová. No a tu vložíme do bronzového pola. Tu riadíme jednotlivých vidiečanov, pretože tých vidiečanov sme si uložili vlastne do objektu vidiečania, tak jednotlivým prvkom toho pola pristupujeme pomocou operátora bodka. Takže k tomuto prvému pristúpime pomocou
Vidiečania.aurum. K tomuto Vidiečania.aurum. Striebro. A k tomuto poslednému Vidiečania.meď. No a ako druhý argument dáme príslušné pole, do ktorého si budeme ukladať zlaté mince, strieborné mince alebo bronzové mince. Prečo nejdu pre tie mince? Tu ešte musíme dať podmienku, že tá minca existuje, lebo ako sme videli, mince sa objavujú až po určitom čase. Takže dáme tu podmienku, ak dĺžka pola tých mincí je väčšia ako 0. Tak vtedy prikážeme hrdinovi, aby šiel pre mincu. Odoslať. Zatiaľ žiadna minca. A že vraj údolia bohaté na mince. Jedna minca raz za určitý čas. Vidíme, že v tomto údolí sa objavujú strieborné mince. Tu sa objavujú bronzové a v hornom údolí zlaté mince.